Všetko sa začalo dňa 23.6.2136. Šialený vedec Carlos Smith vytvoril látku, ktorou chcel zmeniť živého tvora na mŕtvého. Chcel sa pomstiť ľuďom za to, čo mu spravili. Stalo sa to pred 10 rokmi. Carlos mal sestru, ktorá umrela. Nachádzali sa na 9. ulici Frank Street. Keď sa vracali domov, zrazu na nich niekto začal mieriť. Bolo to prepadnutie. Sally začala volať o pomoc a prosiť, nech im nechá žiť. Carlos sa na zlodeja zadíval a už len počul výstrel. Jeho sestra padla na zem. Zlodej zobral šperky, peňaženku a zdrhal. Nebo sa zatiahlo a začalo pršať. Carlos stal celý od krvi svojej sestry a prisahal mu pomstu. Vlastne celému ľudstvu. Toto sa stalo aj jeho rodine. Jeho pomsta rástla každým dňom viac a viac. Jeho žena sa obala, no ako sa stihla zbaliť a odísť, aby sa jej nič nestalo, dostala rakovinu. Bolo to dosť vážne. Po pár dňoch umrela a zanechala Carlosovi iba syna. Ešte viac ho to zlomilo. Jeho syn mal iba 8 rokov, no a tak sa ho bál. V 12 rokoch spoznal úžasné dievča menom Sara. Boli veľmi dobrí kamaráti. Sara sa mu priznala, že má skupinu menošitníkári. Každý člen má tričko, podľa ktorého ho spoznáš. Všetko išlo dobre, až kým nenastal osudný deň. Vtedy mali naši priatelia 18 rokov a Sarinej partia aj 19. No nečakali, že to bude až také zlé.